Tak, Banánko, výročné stretnutie s lučeneckou mafiou. Ešte, že to není až v Lučenci, ale v Bratislave. No, starý môj, my jak vyzerám? Ako vždy. Jak hovado. Fišák? Prcko, sleduj. Jaký som, vieš, musím urobiť silný dojem. Na čo tam ideme? Na hovno. Jak na hovno? Čo ty vyprávaš? Však toto je velikánska udalosť. Čo udalosť? Však toto je naša povinnosť. Povinnosť. Pekne na hovno povinnosť, ti povím. Je to tak. My sa ideme drbať do Bratislavy, míňať benzín, drať naše nízkoprofilové gumy, len preto, že sa ideme stretnúť s nejakou drbnutou bandou. Z Lučenca. Čo ty blázniš? Však lučeneckí forgašovci sú naša spriaznená skupina. A my s nimi chceme, aj udržiavame a naďalej chceme udržiavať vysoké, dobré vzťahy nadštandardné. A ja mám nadštandardné vzťahy vysoké. Sleduj, prás. Koľko ich chceš? 14 naraz? Ale Banán, však ty si není kompletný. Však lučeneckí forgášovci sú jak naša rodina. Čo, oni sú váci jak naša rodina. Však my máme 4 bordely pri ich kúpaliskách. Však nám repasujú hracie automaty. Prosím ťa. Však toto sú všetko vážne veci. Čo ty robíš? Dobre, berem to, dobre, je to fasa, treba sa s nimi stretnúť. Počúvaj, víš čo, však keď je treba, tak tam choď, ja ťa počkám doma. No, Banán, jak by to vypadalo, keby som išiel na stretnutie bez mojej pravej ruky? Čo je, Banán, však ty si tieto stretnutia mával vždycky rád. Čo sa deje? Čo si nejaký zdutý, podráždený? Ale tu fakt tam musíme ísť, no. Keď si to vybavím celé, rozumíš mňa, tak mi je normálne zlé. No, dojdeme tam, prvé čo bude, budú sa chlapci tam machrovať, koľko majú bufetov, víš? A potom bude silná debata, ako každý rok, o tom, aká je dcéra Ilona fúzatá, alebo není fúzatá. A to už nehovorím ani o tom Gombocovi. V jednom kuse sa bude len usmievať na mňa. Ešte tam nejsme a už mám chuť mu jednu drbnúť. Čo robíš? Ten Gomboc je jak náš prco. No, veď práve. O tom hovorím. Najradšej by som mu jednu drbol. No však čo, no tak pôjdeš se mnou, ale no však keď ti toto chýba k šťastiu, tak mu môžeš jednu pridrbať. Prco, kam ideš? No, písmenko. No, Pipinka, teraz skús hádať spolu s nimi to písmenko. Však ja by som vedela, ale sami nechce. Jaj. A kde je Alinko? Potrebujem s ním súrne rozprávať. Čo je, detičky moje zlaté? Stále kúkáte do toho debilizátora. To sa není ani pravda, toto. Ja to poznám, tento súťaž. No, oni hovoria písmeno. A on háda, koľkokrát povedia. Ne, teta Margit. To za každé písmeno on dostane menej a menej peňazí. To fakt? No. Ale netreb. Však ja to pozerám každé po obede, keď varím. Čo rozprávaš? I Milánko! Tu čo máš? Čo je? No čo to máš? Ty sa niekam sťahuješ, alebo čo? No, nevím, či bude mať Soso radosť, keď dozvie, že sa chceš vypariť. Teta Margit, keby sa mi Janko sťahoval, tak s tými kuframi odchádza. Ale on práve prišiel. Milánko, že ty si bol nakupovať. Nie, slečna Ingrid, nebol. Aj keď pravda je taká, že zastavil som sa v papierníctve, aby som nakúpil ceruzky a gumy. Čože? Toľko ceruzky a gumy? Čo toľko? 2 kufre ceruzky a gumy si nakúpil. Čo chceš písať? Hysterické romány, lebo čo? Ale prosím vás pekne, ceruzky a gumy mám tu vo vrecku. Tie kufre nie sú moje. Ne? A koho? Keď som bol už pred domom, tak som stretol Beatu Farkašovú. Banánovú Beatku? Ježišmaria. A viete, ja ju veľmi
Môj vzťah k nej je ako si ambivalentný, áno, ale aj tak som ju slušne pozdravil, ona iba odvrkla a strčila mi do rúk tieto kufre. A to je všetko? Všetko, prosím. To, akože sa Bejatka sťahuje sem? A to sa ma Banán ani neopýta? To sú Bejatkine kufre toto. A čo je v nich? Ty, mne sa to nejak celé nelúbi. Ne, Do toho bude niečo kúknime iné. a budeme vedieť. Tak, kúkni. Fakt? To sú naozaj Bejatkine veci. Ty ale nejak divne zbalila Bejátka, ne? Ale prečo ti to, Margit? Keď sa tak na to dívam, tak si asi budeme rozumieť. Takže Beatka Farkašová sa ide nasťahovať k nám. Čím som si ja toto zaslúžil? Tak toto bude musieť maminke Soso vysvetliť. Nič nepoví a len tak si nasťahuje svoju Beátku k sebe domov. Ale no tak bude o jedného človeka viacej, no. Ľudia zlatí, vy neviete, kto je to Beata Farkašová? Ale Milánko, keď ju ty nemáš rád, to neznamená, že to nemusí byť moja kamarátka. Slečna Ingrid, ja nechcem teda maľovať čerta na stenu, ale vy ju nepoznáte. No, nepoznáme, ale sa spoznáme. Privítame ju pekne a ja urobím veľké hrnie cegadínskeho gulášu. A otvoríme Perignon. A začne peklo. Ja neverím. Ja fakt neverím. Mňa porazí. Banán, ty si komplet drbnutý. Pokojné stretnutie, dobrá atmosféra, priateľstvo vo vzduchu, všetci sa smejú, dobré jedlo, dobrá nálada. A zrazu, kde sa vzal, tu sa vzal, Banán tu skvierom stál a strieľa jak zmyslov zbavený. No čo? Tak som si trošku zastrieľal, ne? Však sme ostrí chlapci. Ty si podráždený a zúrivý. Prečo si musel zastreliť akurát Forgačovského konsilieriho? Čo? Jakého konsilierio? Však to je ostrý ďusi, ne? Ostrý ďusi je Forgáčovský konsilieri. Ty blázen! Ty sa nevíš kontrolovať? Prečo akurát jeho? Mňa z teba drbne, mňa z teba naozaj drbne. A prečo si to urobil, prosím ťa, prečo si ty toto urobil? Nasral ma. A tak to zásadne mení situáciu. On ťa nasral. A čím ťa tak nasral, že si z neho urobil sitko na špagety? Keď zahlásil, že chodíme my, chlapci, na kradnutých autách, to som ešte zvládol, rozumíš? Ale keď začal, že ty chodíš na kradnutom aute, nehnevaj sa, tam som stratil absolútne prehľad a zrazu pup a bolo. Ty idiot. Však to bol tip. To bol parádny tip. Však všetci sme sa na tom silno smiali. Však kedysi si ty naposledy kupoval auto. Jasné, že chodíme na kradnutých autách. Všetci vždycky chodíme na kradnutých autách, blázen. No tak asi nemám silne vyvinutý zmysel pre tip. Ó, tak ty nemáš silne vyvinutý zmysel pre tip a odrbeš Forgášovského konsiliériho. Víš, aký je Forgáš nastratý? Víš to ty? Však to bola jeho pravá ruka, ty. Víš, aký ja by som bol nastratý, keby mi odrbali teba? Čo by sa stalo? Čo by sa stalo? Najprv by som vykrvácal a následne zdochol. Taký je postup. Špina egoistická. Ty myslíš len na seba. A čo ja? Čo ja? Na mňa nemyslíš? Kto by urobil tvoju robotu? Však práve. Banánko zožeň, banánko vybav, banánko urob, banánko uprac. V jednom kuse len banánko. Banán. Pozri sa mi priamo do očí. Banán. Ty nelúbiš svoju robotu. Ale ľúbim, samozrejme, že ľúbim. Ale deň, noc, stále dokola, furt len makám, rozumíš? Už je toho na mňa kurva veľa. Už je toho na mňa moc. Chápem, no. Však Banán, však zver sa Alimu. Máš nejaký problém? Problém? Čo? Ja a problém? Kedy som ja mal problém? Kurva, ja nemám žiadny problém, jasné? Ja som totálne v pohode. Tak povieš.
Víš? Možno, že mu je len blbo. Opica je sviňa. Ja tiež po opici musím stále dať čo žrať. Ale prečo by bol pritom taký zlostný? Ali vravel, že na stretnutí strieľal jak zmyslov zbavený, no. Že Ďu si nestihol povedať ani F a už mal v sebe 5 guliek. Čo kúkaš na mňa, Pikachu, prco? Banán? A ty čo si taký nahnevaný? Staraj sa o seba a o svoje veci. Ja vám poviem. To bude súvisieť s tými kuframi. Možno sa bojí, že sa sem Beatka nasťahuje. Fakt? Ne, to je určite pre Bejátku. Je nervózny, že kedy sa sem nasťahuje. Čo máš s Beatkou, ha? Máš problémy? Beatku nechaj na pokoji, jasné? Ty čo učíš, Banán? Však my počujeme dobre, ne? A nehnevaj sa, už keď tu má kufre, tak si nám to mohol povedať aspoň trošku skorej, ne? Jaké kufre? Čo ti hrabe? Jaké kufre? No nech sa páči, pán nervózny. Kufre vašej neskutočne drahej Beátky. Ale však to sú kufre Beátky. No, včera ich doniesla. To sú darčeky od Banánka, čo dostala. Tak napríklad to boli naše prvé Vánoce. Taká bola chutnučka v tom. A keď si to zhodila ze seba, víš, nič nemala iného, len toto. A aká bola pekná. To bola svatá noc. A potom, na jar, no tak to... S prvými snežienkami som jej dal túto krabičku, ona sa tak tešila, jak malý jojo. A čo to je? Jak čo, zlato dostala, ne? No. Čo to? Toto nemala. Toto je symbol lásky našej. Naša uspávanka. Milánko, je to nespravodlivé? A čo je nespravodlivé? To, že sa k nám Beatka sťahuje? Toto je nespravodlivé. Ne, Beatka sa k nám nesťahuje. Už vám to konečne poviem. Moje krasniátko nepríde sem. Tak čo znamenajú tieto veci? Ona mi ich všetky vrátila. Jednoducho toto znamená, že je medzi nami koniec. Yes, yes, yes! Áno, koniec. Poď, Banán, dostaň to ze seba. Všetko ze seba dostaň von. Že vraj máte nejaký parádny problém s Bejátkou. Nemáme. Ty si jak Tyson, ty si živý, bík, ty. Nechcel by som ísť s tebou do konfliktu. Že ste sa rozišli. Ne, ona sa rozišla se mnou. Poď, dostaň to všetko zo seba. Som tu pre teba, sme tu len sami, poď. Čo? Sami? Aj, Prcko, vieš čo, choď radšej po svojej robote. My tu máme s Banánom silný rozhovor doverného charakteru. Poď, Laty môj, poď, dostaň to ze seba, poď. Áno? Poď, ideš. Poď, dobre, poď. Ešte, poď. Ale kurva, stačí. Tak ona sa s tebou rozíde a ja dostanem po papuli. Čo sa s tebou rozišla, prečo? Nechodím si do kina. Ani do divadla. Stále len tá vytrpaná robota. Furt som stále len v robote. To ona není kompletná. Kvôli tomuto sa s tebou rozišla? Že s ňou nechodíš do divadla? Banán, ty si víš sám seba predstaviť divadle?
Čo to je hrozná predstava. A to kvôli tomuto sa s tebou rozišla. No. Jaj, mama, poď. Poď, uvoľni sa, poď ešte, poď, silno, poď. Poď. Vybunkuj sa. Potrebujem Poď, to, dobre, počkaj, kurva, mám telefon, vydrž. Dobre. Haló? Servus, rapavý, no jak sa máš, jak idú obchody? Zle? Jak zle? Banán bol u vás? Dostrieľal ti pasáka? Ale dobre, ja vím, že dostrieľaný pasák není k ničomu. Ale krič na mňa. Áno, banán má zlé obdobie. Zariadím to, vybavím to. Kto sa sťažoval? Skalický Majko? Čo spravil? Automaty? Všetky? Dobre, zariadím to, toto vybavím, pošlem tam chlapcov. Ne, čo ešte? Víš čo, už mi radšej nič nehovor. Dobre, zariadím to, servus. Banán. No, čo je? Víš, kto mi volal? Ne. Rapavý mi volal. No. Že si mu dostrieľal pasáka. A čo tí automaty? Skalici, to čo bolo? Ten pasák ma nemal nasrať. Potom mi to došlo aj trošku možno omylom ľúto. A som si hovoril, musíš ísť na výlet, musíš sa uvoľniť. Tak som išiel do Skalice, víš. Vypadnúť odtiaľto z mesta. Dojdem tam, ne? Že idem hrať automaty. Dojdem, všetko blíkalo, paráda, rozumíš? Hodím 2 litre. A nič som nevyhral. Ja som normálne musel rozbiť tie automaty. Stratil som vedomie na chvíľku. Si kompletný, počúvaj, ja ťa zabijem, ty. Čo ty robíš? Áno. Zabij ma, teraz ma zabij. Ani nevíš, jak mi pomôžeš. Môj život je zbytočný už konečne. Ma zabij už. Pána, neblázni, ak by som mohol. Ne. Ja vím, čo spravíme. Čo? My to dostaneme z tela, všetko ven. Dobre, daj pytel, daj. Ale hovno pytel, žiadny pytel, poď, my dvaja ideme spolu do bordela. Ale ja teraz nejdem ja Musíme do bordela. ísť do bordela, toto je Ja- rozkaz, Mám nevyprávaj, ešte ideme do rukavice, bordela. jak chceš, Ty čo? sa vybunkuješ, bude ti sveta žiť, zabudneš Ja na všetky veci, poď. Nehal som si vás zavolať, lebo situácia je mimoriadne vážna. A ty kde si, Pipinka? Jak kde si, Ali? Čakala som ťa v posteli jak labrador na piškotu najmenej 5 hodín. Kde si bol? No, kde som bol, ja som v žiadnom prípade na teba nezabudol, len som ti opomenul spomenúť, že som musel riešiť problémy závažného charakteru s banánom. Nemôžem nechať svoju pravú ruku v štychu, keď má takéto ťažké chvíle. No, vráťme sa k meritu záležitosti. K čomu? No, k nášmu problému. To akože budeme teraz rozprávať o banánovi, čo? Presne tak. Určite ste si všimli, že banán vystrája jak zmyslov zbavený, jak odvázaný vlak. Keď to takto pôjde ďalej, tak ja nevím, čo sa stane, však po ňom zostávajú vaše následky, jak po uragáne Lothar. To akože čo? Banán nasiera komplet všetkých. Nelen našich konkurentov, ale pomaly už aj našich priateľov. A dokonca už aj všelijakých príštipkárov, jak je Laci z bodíkov. Pán Alia, môžem sa vás voľať čo opýtať? Čo urobíme? Nie. Musíme dať banána a Bejátku znova dokopy. Ježiši Kriste. Pán Ali, vy viete, ako ja si vás vážim. Ja by som si vám nedovolil oponovať. Ale v tomto prípade ide, prosím, pekne o chémiu. A chémii sa nedá rozkázať. To nemôžete len tak dať 2 ľudí dokopy, keď chémia nefunguje. Taká chémia, kurva, dajú sa dokopy a hotovo. Ali, ten tvoj číslovaný krtko ti chcel tými svojimi kecami povedať, že srdcu nerozkážeš. Veď láska to je dačo medzi nebom a zemou. Ale netreb, Béla. Čo ty vieš o láske? Jedine ak tak k alkoholu. No veď hovorí medzi zemou a nebom. No dobre, tak čo navrhuješ? Mám taký jeden nápad. Čo keby sme banána tak chytili, zviazali, niekam ho strčili a počkali, kým ho to prejde? Čo? To je dokonalé. Bravo. Bravo, Béla. Super. Tak. Vieš čo? Urobíš to ty.
chytíš banána v tomto stave, zviažeš ho, niekam ho strčíš a počkáš, až ho to prejde. Dobre? Asi to bola riadna blbosť, čo? No, to teda trošku bola. Milanko, počúvaj, ty si človek inteligentný, študovaný a s bejátkou máš podobné záľuby. Ty to s ňou vybavíš a dáš to na porádek. Pán Ali, prosím vás, pekne, to nemyslíte vážne. Vy viete, ako ja si vás vážim, ja si vám opäť zdôrazňujem, nedovolím oponovať, ale my sme si s Beátkou ako to povedať, no, nesadli sme si. Ja nemôžem ísť, rovno ma zastrelte, keď chcete, ale ja nepôjdem. Prosím vás. Ja vím, ja si spomínam, áno, ja vím, no nič, no tak to vybaví moja láska, moja Pipinka. No, pôjdeš za Bejátkou a pekne sa s ňou porozprávaš. Ježiš, žali, mne sa nechce. Ale predstav si, tak Pipinke sa nechce. Víš čo, moja, ty teraz zdvihneš tú svoju vyformovanú riť a pôjdeš za Bejátkou a dáš to do porádku. A Belu zobereš so sebou. No, Bejátku poriadne nadrbeme. Vieš, koľko situácií v živote som ja takto vyriešil? Dobrá fľaša rozvezuje ľuďom ústa a upevňuje medziľudské vzťahy. Žiadne také. Ani kvapku alkoholu. Vy dvaja to vybavíte. No dobre, no, ale to ešte trošku namaluje. Počkaj, vydrž. Neverím, bola veľký stojka. Toto vyzerá na veľký problém. Dúfam, že nešiel tam banán si zastrieľať na jeho ľudí. Pipinka, nemáme čas. Pôjdeš nenamalovaná. Takto? Ale jaká si krásna namalovaná. Jak vajíčko veľkonočné. No Páluš, utekaj. Dobre, to. Ale prosím ťa, jak môžeš niečo takéto povedať? Prečo by moji ľudia strieľali do tvojich? Banán v Nitre? Určite ne. To nebol on. Však banán by do Nitry ani netrafil. Ja neviem, no tak má si dvojníka. Jak to mám vedieť? Víš, koľko je silných chlapcov, čo vyzerajú jak on? S reťazami na krku? Nebol to on, za to ručím. Sadka sa. Neboj sa, ale pokúsim sa zistiť, kto to bol. To ti sľubujem. Pomôžem, jasné. Servus. Čo máš, Milan? Pán Ali, ja som už musel prísť za vami, pretože banánovo vystrájanie nás priamo ohrozuje už aj ekonomicky. Jak ekonomicky? No tak si to zoberte, pozrite, máme 5 pohrebov Petrovičovcov v Prievidzi. Kurva, čak to je obchod s autami v prdeli. Rozstrielané stojany na Bakošových pumpách, v Trnave, v Suchej a v Hlohovci. Odbyt ľahkých topných palív v prdeli. A nezvestný malý Franta. Aj malý Franta? Prílev nových kurev v prdeli. No to je v prdeli toto. A v Mederi bola zabíjačka. Áno, došiel Soso a Žoltý hneď pýtal Sosa, že či by mu nepomohol ze zabíjačku. A Soso, že jasne, není problém. Víte, čo urobil? Tomu chudátku, prasátku vepchal dynamit do papule, tak ho rozhodil na všetky stromy dookola. No, takže zabíjačka nebola, ale bola oberačka. Ištela ma Žoltý tak nahnevaný. Joj, takové hamba. My musíme s tým Sosom niečo urobiť. No to musíme. To, priatelia, musíme, veď ja už sa obávam o holý život. Prečo som ja radšej nezobral miesto účtovníka v botanickej záhrade? Neblázni, Milan, však tu doma si v absolútnom bezpečí. Banán ti neublíži. Ale keďže pán Banán si urobil boxovacie vrece z účtovníka Bekyho klanu, môj život je v priamom ohrození. Veď ja už som mal 9 telefonátov z mne neznámeho čísla, že či som rád, že som zdravý, či už mám vybraté hrobové miesto a či viem kopať jamy a podobné hrozné veci. Uďáček, účtovníček. Ježiši Kriste! Pospíte. Ďalšie. Haló? Ďakujem. Milan, zle je. Volali zo spolku priateľov bylinného a sypaného čaju. Že vraj už celý mesiac nemáš zaplatené členské.
No poďte, Križiecké výprava. Čo bolo? No vyprávajte, ja už som tak rozrušené, Bože. Hovorili ste s ňou? Hovorili. No a? No to je úplná kráva. Ja som to vravel. Nie takýmito slovami, ale vravel som to. Ale Milanko. No čo bolo? Pipina, ty vždycky preháňaš. Béla, hovor. Nalej! No. Tak ona je jedna veľká krava. A prečo? Alinko, vieš, aké sme my ženy, no, keď máme svoje dni. No vím, živé peklo. No tak ona vyzerá, ako by tie krávy mala stále. Múdra jak rádio, furt poučuje, furt samé kvázi, alias a aserektívny, či čo. Chceli ste asi povedať asertívny však? No dobre, detičky moje zlaté, ale na čom ste dohodli? No. No na čom sa asi dá dohodnúť s takou onou? Vieš, kde sme sa stretli? V mliečnom bare. Áno, 2 hodiny trepe same z prostosti. No mne tak vyschlo, ja už som mal jazyk jak šmirgel. No a čo si tam môžem asi dať? V mliečnom bare? Ty hovno. No hovno, takto som si aj objednal koktejl. Banánový, nech nezabudnem, na čo sme prišli. No tak potom ja som fakt slušne som sa aj spýtal, či si do toho koktejlu nešprcneme niečo z ploskačky. Jak ona na mňa vyletela? Počúvaj, normálna prednáška o škodlivosti alkoholu a o jeho vplyve na rozpad osobnosti, či čo? Alino, však ona sa ma pýtala, že čo v škole? Kráva! Predstav si. A ja som si ti ju doteraz predstavoval ako jednu milú, inteligentnú, sčítanú osobku s dobrým srdcom. Kurva, ale čo ja teraz budem robiť? To mám ju nechať zastreliť? A to je super nápad. Dáme hlasovať. Kto je za? Odhlasované. No, takže sme to uzavreli a je to. A sadnúť. To sa nemyslíte vážne. To je vážny prúser. Víte, aké to môže mať dôsledky? Jaké? No, veľmi vážne. No, Soso je úplne celé rozhádzané. Uvedomujete si, je nabrúsené tak, ako 2 pitbully, keď majú v prdeli feferónku. No, a viete, čo by to bolo, keby sa dozvedel, že nemá bejátku? Tak to by len bolo. Ne, moje zlaté, ja to inak urobím. Ja idem za ňu, ja s ňu pokecám ako žena ze ženou. Ale ne, teta Marky, to nerobte, však by ste všetko pokazili. Počúvaj ma sem, ty mi nestoj v mojej ceste. Áno, za šťastí mojho dieťaťa. Pochopil si? Áno, Uhni. pochopil. Ďakujem. A nemali sme ju radšej zastaviť? Pepina, ty si na ní kompletná. Ty si už videla zastaviť rozúrenú, rozbehnutú lokomotívu holými rukami? Zvoní mobil. Ja vím. Stále zvoní. Už nezvoní. Zvoní, len ho nepočuť. Mila. Ali asi jednoducho nechce ten mobil zdvihnúť. Už mám toho dosť. Vždycky, keď zdvihnem mobil, tak sa dozviem o ďalšom banánovom prúseri. A nemali by sme začať uvažovať, že by sme sa stiahli niekam do tieňa, kde nebudeme tak na očiach? No, ale však už na tom dávno pracujeme. Sťahujeme sa na Kajmany. Máme tam 2 výlky rovno pri vode a je tam aspoň teplo. Ale ja nikam nejdem, mne je tu dobre. Však to by som ani nemohla dokončiť školu. Vidíš, no toto jediné by ťa absolútne trápilo, že? No počúvaj, Ali, ale toto je také dosť radikálne riešenie. No, lebo je taká radikálna atmosféra. Ale veď je aj iné riešenie. Prepáčte mi moju skepsu, pán doktor, obávam sa, že nie je. Je. Jaké? No, napríklad, že by si sa dohodol s ostatnými bosmi a že by si Banána vydal. Bela! Fuj! Tebe hovorí niečo mafiánsky kódex? Čaute. Dobrú chuť, banánko. Díky napodobne. Volal Maki.
Vraj si ich bol pozrieť stupavé. No, ale to ti volal asi po 5:00. Ne, pred 5:00. Lebo keby ti volal po 5:00, tak by nemal čím. A keby mal čím, tak by si mu ani nerozumel. Kurva, Banán, ty ma už fakt sereš! Toto čo je za správanie? Však ty si živé nešťastie, Sodoma, Gomora, jadrový výbuch. Kade prejdeš, len všet smútok po tebe zostáva a plač. To ti robí takú radosť? Zabíjať a robiť zle? Zlobu všetkým? Si myslíš, že to ti vráti bejátku? Máš lepší pocit? Vieš, že mi to trošku pomáha. Vážne. Aj keď nedá sa na takú ženu zabudnúť. To nie je také jednoduché, to je úžasná baba. To je baba. To je fakt úžasná žena. Ozaj, a kde je Manka? Išla za Beatkou. Čože? Ešte fakt není kompletný. Čo ste urobili? Ju používate, alebo čo? No tak to teda ne. Ja tomu raz a navždy urobím rázny koniec. To nie sú problémy mojej Manky, ale moje. To chce zastreliť Margit? Čo si sa zbláznila? Jak by mohol zabiť Margit, však je to jeho Manka. Ľubí ju nado všetko na svete. Takže Beatku. No, aspoň bude svatý pokoj. Dobrú chuť. Dobrú chuť. Alinko, čo robíš? Čítam si. Teraz som si čítal, keď si sa ma neopýtala, že čo robím. Alinko, nečítaj toľko, pokazíš si očka. Poď si sem láhnuť k svojej matičke. Ti poškrapkám chrbátik. Nemám chuť. Ty nemáš chuť? Môj kocúrik nemá chuť? No ale to je vážne. No, víš, aké mám nervy? Že furt len čokoládu musím žrať. A neviem, jak to dopadne s celou Margit, s Banánom aj s tou pridrbanou Beátkou. Či už v tomto dome niekedy konečne bude pokoj a kľud. Ja ťa chápem, Alinko, no. Alinko, a aj ty by si robil také veci, jak Banán, keby sme sa rozišli? Moje zlaté, ja ťa tak ľúbim, že my sa nikdy v živote nerozídeme. Ale tento županík som ti kúpil, lebo si chcela, ne? No, však ja ho zbožňujem. A ja nemaš zbožňujem. Ja ťa tak zbožňujem, že ja si ťa budem vážiť a ctiť až do konca života. No sa to otravuje. Haló? Zdravím. Jasné. Koľko? 250 samopaly. To vyšlo, no, v tom nevidím problém. Dobre. Aj to máme, dodáme. No, sú kradnuté, ale čisté. Dobre, dám ti zľavu. 3 milióny ti dám zľavu. Počkaj ma, idem pozrieť faxu, hej? Do počítača, dám ti presné informácie. Čo, mačička moja, čo pozeráš? No neverím. Pán Pozorný. Čo, ja už som není priesvitná? Zrazu ťa zaujíma, čo pozerám? Alebo ne, ty si zasa prišiel o mňa obtrieť ruky, čo? Viete, pán Ali, ono sa to síce prieči môjmu svedomiu, to, čo pán Banán urobil Beatke, ale podľa mňa to bolo najlepšie riešenie. Lebo ako sa vraví, keď sa hora rúbe, triesky lietajú. Tak? Čo tu trepeš, jaké triesky, krtek? No, že pán Banán tu Beatu jednu, nech je zem ľahká však. No jasné, lásočka moja, ty srdiečko moje, áno. Šušúrka moja, ty si moje všetko, no jasné. Počúvaj ma, víš čo? Dostal som taký silný nápad. Pôjdeme a kúpim ti niečo pekné a potom si urobíme taký večer, ty, že hviezdy budú padať z oblohy. No. Banán, s kým to voláš? Ne, čože, ja som ešte doma, ne. Niečo sa ma pýtajú, počúvaj ma, nedávaj ďaleko telefónik, za chvíľku ti zavolám, áno. No, čo? No s kým asi? No s Bejátkou predsa, ne? Ty si ju nezabil? Čo si, svetovaný, lebo čo? Teda, to sú moresy.
Áno, to som ja. No jasné, moje srdiečko. A čo teraz robíš? Čurubko, moje Bože môj dobrý. Jak som rada. Joj, detičky moje zlaté. Čo je? Hráte na sochy? Áno, aj my sme hrali, keď sme boli malé, ale my sme to volali štrózo, dajte pauzu. Nevideli ste niekde môj coco? Videli a aj počuli? Však on telefonoval s tou Beatkou, ako keby... Ja neviem, však on si skoro cvrkol. Toto bol taký ľúbosný telefonát, aký som v živote nepočul. Teta Margit, čo sa to včera stalo? Joj, detičky moje zlaté. No, stretla som z Beátku v mliečnom báre. Fuj, ne, mlieko, ne? Ježišmaria. Tak my sme sa nakoniec stretli ako žena ze ženu. Tak som jej porozprávala, aký bol Soso, keď bol maličký. No, že bol strašne milé dieťa a tak. No a som im povedala, jak ju miluje, jak bez nej nemôže ani dýchať, ani žiť. Tak sme dohodli, že dajú dohromady a že by to mohli aspoň skúsiť. No a v tom objavil Soso ve dverách. Beátka rozbehla k nemu a cicmali, ale jak cicmali, tak cicmali. Ja som normálne sa lakla, to bolo. Už som myslela, že budú rozmnožovať na mieste. No láska, jak remen, nič. Musím ja ísť, ešte musím dať jedlo na šporák. Počkajte, Margit, počkajte, a to sa len tak odrazu dali dokopy. Ale jak len tak? Prosím ťa pekne, čo len tak? No, nejaké maličkosti som dohodla, že splníme, ale to nechajme tak ponáhľam sa. Počkajte, Margit, jaké maličkosti? Ale... No dobre, tak chcela ode mňa nejaké maličkosti, tak som povedala, že samozrejme my ako rodina pomôžeme, není problém, ne? No tak som hneď povedala, že za prvé tuto Milánko bude čítať v Beátkinej knižnici každý druhý večer detské knihy, rozprávky detičkám spolu s Beátkou, no. S Beátkou Farkašovou? Áno, s ňou. Čítať? Áno. Deťom? Áno. Nikdy! Áno. Ale no tak, Milan, no tak sa obetuješ pre rodinu. No, za druhé, chcela, aby túto Bielinko bol v knižnici doktorom zadarmo, no. Ne? Ale áno. A za tretie, strašne sa mi sťažovala, že nemá žiadne kamarátka, že taká je ubolená. Tak každý druhý deň by túto Pipinka s ňou išla na kávičku a zeznámila so svojimi kamarátkami, lebo ona nemá kamarátky. To ani nečudujem teda. Ja som hneď vravela, že sme mali zastreliť. No a za štvrté, ty, môj milý Alenko, musíš zebrať na svoj hrbet vác roboty od Sosa. No nič, pohneš trošku s tú riťou. No, nebudeš takové lenivé, lebo musí venovať Soso Bejátke. No. Ale jak? Čo? Jak čo? No však kvôli tomu sa skoro rozišli, ne? Tak čo vňukáš? Budeš trošku viacej robiť. Moje zlatička, ja som tak rada, že vás mám. Vy ste tak zlaté deti. Všetko ste pochopili. Moje srdiečka. No, majte sa. Inak musím vám povedať, tá Beátka je skutočne zlaté dievča. No ale keď mám povedať pravdu, tak je to pekné krava. Tak čo, Milanko, dáš si s nami? O nie, ďakujem, viete, že ja alkohol veľmi nemusím, ďakujem. Na čo si dáš? Kyslé mlieko. Po prípade by som si dal bylinkový čaj, mám výbornú materínu dúšku s nechtíkom. Tak. Počúvaj, netrebúš. Budeš piť to, čo ti Alinko naleje. Nalej mu pekne. Jaj, banán, tak sa mi ľúbiš. Konečne si vo svojej koži. No, je to Ani tak. nevíš, aký som bol na teba nasraný. Však ty si vyčíňal jak zvíra po tom tvojom rozchode s Bejátkou. A tak, vieš, a mňa ste zase dojali. Rozumíš mňa? Vy ste ma dojali, vy ste boli úžasní. Ja som vedel, že sa môžem o rodinu opreť. To som 100% vedel. A jak ste prijali Bejátku, to je krása. Ja som hotový. No, a ste si ju obľúbili, že? Normálne vidím. Obľúbili, však je to velice milá a sympatická devča. Len to je pravda. Alinko, ja za to nemôžem. Víš, ja som jak atomová elektráreň, no. Nastane nejaká malá chybička a ja vybuchnem hneď jak atomový hríb, no. Banán, však ja už sa na teba nehnevám. A na dôkaz toho, že ťa ľúbim a silno si ťa vážim, uberem z tvojich pracovných povinností. No. Však ešte jeden takýto rozchod s Bejátkou a celá rodina je na kolenách.
Ale mimochodom to jeho vyčíňanie nám celkom pomohlo. On oslabil konkurenciu. My sme získali za jeden týždeň toľko, čo inokedy za celý rok. Chlapci budú mať toľko roboty. Pán Ali, a pri tejto príležitosti by som si dovolil vás požiadať, či by ste sa láskavo nezamysleli nad tým, že by ste poprípade prijali ešte jedného účtovníka, ktorý by mi vypomáhal. Viete, teraz ako si, keď budem mať viac práce však. Čo to počujem? To sa nemyslíš vážne? Však máš na to celé dni, ne? O, ešte večer si oddychuješ, knižnici, pekne čítáš. A inak, môže to robiť aj v noci, kľudne to môže. Že? Dobre som mu povedal. No. Na to si pripíme. Tak. No, poďme, šup, šup, do roboty, odchod. Lenivcom rúže nerastú. Dobre som mu povedal, ne? No, tak ja vím, ne? No čo, Krtek, máš veľa roboty, že? Viete, ja som mal dohodnuté rande s Katkou. Mali sme ísť na taký krásny dokument o fikusoch, ale teraz neviem, už pozdím. Katka? Katka? Joj, veď nekrič na mňa, Katka. Ja viem, že sme mali dohodnuté rande, len ja mám strašne veľa práce, vieš. Áno, ja budem pozdiť iba chvíľku, na najvyš 2-3 hodiny. Nie. Katka! Ona mi zložila. Máš veľa práce? Áno, a chceš si ešte udržať aj ženskú? Áno? Tak si musíš správne zadeliť čas. Však prečo?